Vy tu stále sa snažíte vykresliť obraz tejto vlády, aká sme izolovaná vláda. Že sa predseda vlády stretol s čínskym prezidentom, s ruským prezidentom, že sa teraz podľa všetkého v najbližších dňoch stretne s americkým prezidentom, že k nám príde v januári nemecký kancelár. Fascinuje ma, že vláda, ktorá je za polovicou mandátu, považuje za vlajkovú loď svojej zahraničnej politiky stretnutia s dvoma najväčšími diktátormi v Moskve a v Pekingu. Tieto dve krajiny sa nielenže bratajú pri neľudskom ťažení na Ukrajine, ale spôsobujú ekonomické straty aj Slovensku. Nášho najväčšieho ekonomického partnera Nemecko vládny Smer stihol doteraz akurát tak uraziť. A zrazu naši diplomati pracujú na plné obrátky, aby mal premiér Fico fotku s kancelárom Mercom. A propos k fotkám. Už rok sa snažíte presvedčiť na fotografiu aj amerického prezidenta Trumpa. Keďže Viktor už takú má. Teraz prišiel ten deň. Škoda, že kvôli tomu pol roka stála zmluva dôležitá pre našu energetickú bezpečnosť. Len aby nás stratený čas nedobehol. Domov treba nosiť výsledky pre občanov. Fotky nestačia. Slovensko nevyhnutne potrebuje kvalitné investície a tie nevidíme. Vládna politika na 4 svetové strany v praxi.